Každý výjazd k vode začína tichom. Len šum vetra, vôňa lesa a očakávanie. Janko a Ujo Vlado, legendy z týmu Outdoor Fish. Roky pri vode, stovky záberov, tisíce spomienok. Nie je to len o kaproch. Je to o chvíľach, ktoré spájajú priateľov. O rešpekte k prírode a o pokore pred každou rybou. Testujeme každý produkt, každú guľku, každý detail. Aby sme vedeli, že tomu, čo dávame rybám, môžeme veriť. Naše návnady, naše ruky, naša vášeň. Outdoor Fish sme s prírodou. Sme srdcom pri vode. Sme rodina. No povedz, dačo, nie? Osobný rekord. 4 zabery, 3 poskače, takáto na toho, 11 dačová. Bola mala 30 minút. Ideme ho pustiť. To mne spadni ty. A jak si ho dal? Chvostom? A už otoč ho. Ide po príbrehu a už vypláva. Čau, Patrik. Každý z nás raz začínal. Každý z nás stál pri vode s otázkou, čo vlastne funguje. Kapri, amuri, jesetery, každý revír, každé ročné obdobie si žiada niečo iné. A práve preto sme tu my tým Outdoor Fish. Janko, krstný Martin, Ujo Vlado a celá partia legend, ktorí roky testujú naše produkty, skúšajú nové kombinácie. A hľadajú tú najlepšiu cestu, ako byť úspešný pri vode. Ak si nie si istý, čo zvoliť. Ak nevieš, ktoré bilies, dip alebo pelety sú pre tvoju vodu tie pravé. Jednoducho sa nám ozvi. Napíš nám, zavolaj, alebo sa zastav osobne. Radi ti poradíme, podelíme sa o skúsenosti. A pomôžeme ti nájsť presne to, čo ti prinesie tvoj vysnívaný záber. Pretože my v Outdoor Fish veríme, že rybárčina nie je len o produktoch, ale o ľuďoch, o priateľstve a o rešpekte k prírode. Sme tu pre teba. Outdoor Fish, srdcom pri vode.